Ahojte, pri mojom ďalšom videu dnes, ja som aj písal, že vysvetlenie, že prečo som vtedy z táboriska odišiel v noci, takže tak vám poviem teraz, že minulé, keď som stadiaľto išiel, tak som prechádzal rovno stadiaľto a som išiel týmto smerom a tam som sa o niečo ďalej utaboril a už pri tomto mieste som bol dosť taký nervózny a to je tak, neviem, dá sa to utaboril, určite taký bezdomovec, alebo neviem, ale ak môžete vidieť, aj tu je začo na strome vyvesené, tam o niečo ďalej, tento satelit, či čo to je, že tak už vtedy som začal byť taký nervózny z toho, som sa to len prešiel. A teraz idem na to miesto, kde som bol, čo som sa utaboril a tam vysvetlím, prečo som tam aj odišiel. A nebolo to dosť príjemné na to. Takže tak. A tu nám môžete vidieť na zemi stavarskú príľbu. Tam zase nejaké koleso od auta a tu je ďalšia nejaká príľba, takže to vidno, jak to potom strieľal, takže aj to je to presne, že prečo som vtedy odišiel. Neviem, či poznáte túto značku, tak mi napíšte do komentu, že čo to je za príľba. No a ja som vtedy išiel o niečo tak ďalej a tam ďalej som sa utaboril. No tak nakoniec som našiel ten môj tábor, kde som sa vtedy chcel prespať, aspoň na tú jednu noc, jak môžete vidieť. No to je to ohnisko, čo som urobil. No a tu som mal tak, tú celú tú prehodenú, urobené. Tu som chcel prespať. A potom ak bolo tak už dosť hodín a z tamtej strany som furt počul nejaký ženský krik a dosť dlhú dobu, takže to bolo dosť nepríjemné furt počúvať ten ženský krik, takže niekto si, možno, že tam som mal napríklad aj taký komentár pod tamtým prvým videom, že som sa zosral, ale to nie je tak, že viete, je to dosť také nepríjemné, keď furt, ako nejakú dobu počujete takoho kričať v lese, tak je to dosť nepríjemné. Takže kvôli tomu som chcel robiť také krátke video, a vysvetliť aspoň, že prečo, lebo tam, čo som teraz akorát stamať prišiel a vám ukazoval tie miesta, tak tam tiež určite taký bezdomovec, čo som tak si pozisťoval, takže určite žije. A potom, ak som vtedy išiel v noci domov, stadiaľto, tak tým smerom a niekde tam ďalej som našiel také dva stany opustené, či čo to boli také jak prístrežky. Takže to tiež určite patrilo nejakým bezdomovcom. Tak a to tiež nebolo dosť príjemné, keď som na to natrafil v noci. Ale chvála Pánu Bohu, tam nikto nebol, takže ja som tam tak obišiel a išiel ďalej. A potom som išiel domov, lebo v ten deň to bolo pre mňa dosť nepríjemné. Aj ten krik tam mať, taký ten ženský.
Neviem, čo to tam dialo, ale bolo to dosť nepríjemné za ten čas, čo som tu bol. A rovno tu mal táborisko svoje. A tak. Takže tam som mal ten svoj tábor, čo som hovoril. No a tam som furt počul ten ženský krik a to tiež nebolo príjemné, ako som hovoril. A týmto smerom, kde boli tie dva opustené stany, no také jak táborisko, čo tam boli postavené, takže už aj len to ma vystrašilo v tej ako tú noc, ale chvála Pánu Bohu, tam nikto nebol, takže skúsim to ísť tam nájsť a natočiť to miesto, skiaľ som išiel. Takže som slúbil, no, že takéto vysvetlenie, že prečo som vtedy odišiel, stadiaľ to. A to myslím, že tie dva, no to táborisko myslím, že je rovno tam, takže idem skúsiť sa ísť bližšie pozrieť, keď tam nikto nebude. Že týmto smerom som vtedy išiel. Takže už len takže určite tu takí bezdomovci žijú. No a ja som ten svoj taký malý tábor, malo niečo tam ďalej. Takže jak môžete vidieť, samý bordel. A presne to som išiel vtedy. Takže ale určite aj tu na bol taký tábor, jak môžete vidieť, podľa týchto tu na veci, na stromoch. No a ja som vtedy stajal to, vtedy rovno. A síce som vtedy hľadal tú cestičku, stajal to preč. No a to sú určite stany. Takže neviem, či to ešte takto vôbec býva, či nie. Ale vyzerá, že tu nikto nie je. Takže idem bližšie. No a ja som vtedy stajal, to išiel. Ako môžete vidieť, aké to táborisko, to takto mal stany roztrhané, bordel. A ešte toto tu bolo dosť nepríjemné, keď som natrafil na toto miesto. A ešte keď som mal ten komentár pod videom, tým prvým, že som sa zosral, tak to nie je kvôli tomu, ale to človek sa tak zle cítil, keď počul ten hluk. No a ja som potom stajal to, išiel tam na tú cestičku tým smerom, takže, a potom po tej cestičke už som sa vracal naspäť domov, takže v noci. Bolo asi 10 hodín v noci. Takže také no, to vysvetlenie aspoň trošku, že prečo som odišiel z táboriska toho môjho. Tak, a keď sa vám aj toto video bude páčiť, tak zanechajte like, odber a dúfam, že do roka bude aspoň čo najviac nás. Takže, tak, čaute.